Po vzdaní sa niektorých poslancov mandátov v komisiách mestského zastupiteľstva i postov v dozorných radách mestských podnikov zobrali vo štvrtok poslanci na vedomie vyhlásenie volebnej komisie o výsledkoch tajného hlasovania o ich náhradníkoch. Starosta Jaroviec Jozef Uhler po 13 rokoch skončil na vlastnú žiadosť ako predseda Mestskej dopravnej komisie. Verejnej i statickej doprave sa venoval od roku 2011 a ako jediný predseda komisie si svoje povinnosti plnil počas vedenia troch primátorov. Novou šéfkou Bratislavskej komisie dopravy a informačných systémov bude viceprimátorka Tatiana Kratochvíľová. Ja si osobne myslím, že nominácia pani viceprimátorky je absurdná. A dôvod je, že na jednej strane je prvou viceprimátorkou, a to je teda druhý najvyššie postavený človek na magistráte, a zároveň je priamo zodpovedná za všetky dopravné projekty. A aby bola zároveň predsedkyňou komisie, ktorá sa má k dopravným zámerom mesta vyjadrovať a odporúčať, respektíve neodporúčať, a zastupiteľstvo ich schváliť alebo neschváliť, tak tá istá osoba má byť teda predsedkyňou komisie, čiže sama bude predsedať komisii, ktorá sa má vyjadrovať zámerom mesta, ktoré ona reprezentuje. Nového predsedu bude mať aj Mestská komisia pre životné prostredie a klimatickú zmenu. Doterajšieho šéfa komisie Jakuba Kuruca, ktorý sa po prevalení kauzy ohľadne vydávania sa v e-mailovej komunikácii za vicestarostku Petržalky, vzdal mandátu poslanca, čím mu zanikla aj táto funkcia. Vystrieda ho viceprimátor Jakub Mrva. Členstva v tejto komisii sa vzdal aj poslanec Igor Polakovič. Po novom bude pôsobiť ako člen komisie pre správu a podnikanie s majetkom mesta. Novou členkou komisie pre životné prostredie a klimatickú zmenu bude staronová poslankyňa Elena Petoprstá, ktorá na aprílovom zastupiteľstve zložila zákonom predpísaný sľub poslankyne za Petržalku. Zároveň sa stala aj členkou komisie územného a strategického plánovania a výstavby. Personálne zmeny nastali aj v orgánoch obchodných spoločností a organizácií s majetkovou účasťou hlavného mesta. Po Jakubovi Kurucovi, ktorý pôsobil v troch dozorných radách, sa členkou dozornej rady Bratislavskej organizácie cestovného ruchu Bratislava Tourist Board stala Monika Ďurajková a členom dozornej rady obchodnej spoločnosti Odvoz a likvidácia odpadu Pavol Škápik. Zastupiteľstvo zároveň poverilo primátora predložiť návrh Bratislavskej vodárenskej spoločnosti na vymenovanie Eleny Petoprstej do dozornej rady obchodnej spoločnosti Bionergy. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava.